žiadnej lehote veľa ľudí i vo väčšine rodín sa chovali dákia, sem tam prasetka. Na december bol mesec, kedy sa ťato prasetka zabíjeli. Na pasný deň varili zo všetkých dobrot, ktoré sa zvýšili zo zabíješky, polievku volanú kysel. Použije sa do tejto polievky údenia mesko, surovia mesko, kosti, kvášky údenia, ako sa prasetko opalovalo, potom ešte jaternica, klobáska a škvárky. Takisto hladká múka na záprašku, zasucha, cibula, šesnok, sol, piapr, celý piapr a bobkový lis. Nakoniec sa polievka dochutila už po dovarení octom. Kože bol pasný deň, tak privarenú si gazda prišiel na štamperlík dobré domáce slivovici. Pokrájemo si najsám pre údenia mesko na také väšia glonce. Odrežemo od rebra, aby sa nám potom lepšie rozberalo. A údenia mesko dámo pekne do rajnici s vodou. To sa dá variť aj kúštik skorej, bo sa varí dlhší. A môžeme pridať celý piapr a bobkový lis. Táto polievka sa varila na pasný deň. Takže ľudé v lehote si kuzaj dopreli a tým, že väčšina chovala prasetka a bolo mesko a všetky ho tak si na to pasný deň a na krašún dopreli hojnosti. Opečená koška na slame dáva polievočke takú zvláštnu chuť, takisto ak tá zápraška upražená na sucho. Takže všetko zase dámo do hrnka. Toto všetko sa varí tak pol hodinku. Po pol hodinke môžeme pridať surovia meso, bo to sa varí kúštik menej, ak to údenia. A nakoniec ešte zhrz škvárky, ťaž dobria domácia, keďže je už po zabíjaške a má vyškvarená. Máme dobria škvárky čerstvia. A došistíme si ešte cibulu a šesnok. Cibula sa varí v celosti, tá sa nekráje. Šesnok sa ošistí a strúžky sa prekroje na polovicu. A priložíme do hrnka. A ťaž mletý piapr. Teraz, keď sa nám to pomališky varí, tak si nachystáme našu záprašku. Záprašku pripravíme na sucho. Pridáme si na brotván múku. Položíme na špároveň a musíme dávať veľký pozor, aby nám múka sa len upražila do ružova a nezhorela. No keby zhorela, tak by mala polievka takú horkastú chuť. Múka je teraz pekne do ružova opražená. Kúštik poškáno, aby vychládla. Medzi tým môžeme dať do hrnka klobásku aj jedrnicu. Keď je múka taká dobre opražená, zaleje sa studenou vodou, urobí sa zápraška a sitko sa potom predsedí do polievky, aby neboli hršky. Pomiašemo. No takto je to tak, ak to má buď. Dneska si nám to celkom pekne podarilo. No, aby tá zápraška bola celkom hladká, tak ju potom ešte predsedím ešte sitko. Ako už máme všetko uvarenia, meso mekia, klobáska uvarená, jedrnica uvarená. Okoštujemo, že je všetko mekia. A potom polievku zahustíme touto zápraškou. Vyzerá, že už je mekia. Údenia, keď je mekia údenia, tak surovia sa sme dávali, bude isté dobria. Škvárky sa nám rozvarili, kvašky ťaž budú mekia. Vyberemo uvarenú jedrnicu. Jedrnicu nakrájemo na menšie kúsky, tak aby sa každému došlo v jedrnici. Dobre, vrátimo nazad do hrnka. Takto isne si vyberemo klobásku.
A klobásku tiež pokrájem na kúsky. Tiež, aby sa každému došlo do táňara. Klobáska domáca, dobre vyúdená. No a vrátim nazad do hrnka. Zápraška hotová, polievka uvarená, takže treba nám ju ešte zahustiť. Okoštujem, možno tam treba ešte pridať. Došmekámo, sol, japr. Priložíme do špárovny, aby nám nepotuchlo. Kysel máme uvarený. Došmekámo kúštik octo, ňavelo. Kod bude takto chcet vec, tak si potom dá sám do táňara. No, polievku máme hotovú. A naberemo do táňara tak, aby tam bolo zo všetkýho pokuse. Kúštik mesko, kvašky, jedrnica a klobáska. Aby sa každému zo všetkýho došlo, že sme navarili. Dobrú chuť.